Akordeón patrí medzi hudobné nástroje, ktoré nie sú veľmi rozšírené. A práve to bolo dôvodom usporiadania akordeónovej súťažnej prehliadky umeleckých škôl, ktorá sa konala v Sladkovičove. Napriek tomu, že išlo o prvý ročník, prihlásil sa slušný počet súťažiacich. Akordeón je zaujímavý hudobný nástroj, pri ktorom sú zdrojom zvuku kovové jazyčky rozochvievané prúdom vzduchu. Ten je získavaný pohybom mechu. História akordeónu nie je možno dlhšia ako 200 rokov, pretože akordeón v takej podobe, ako ho poznáme dnes, tak sa ustali naozaj možno pred 150 až 200 rokmi. Má oveľa plastickejší zvuk. Tým, že vlastne akordeonista ovláda nástroj mechom, že vlastne nestačí len stlačiť klapky, ale musí ťahať mech, tou rukou, tým mechom dokáže vytvárať nezvyčajne ako taký osobitý zvuk, ktorý je špecificky len pre akordeón. Združenie akordeonistov Slovenska v spolupráci so Spojenou školou v Sladkovičove zorganizovali akordeonovú súťažnú prehliadku umeleckých škôl. Určená bola študentom základných umeleckých škôl, konzervatórií a študentom vysokej školy v hre na tento nástroj. Akordeón má v rôznych krajoch Slovenska i inú popularitu. Napríklad na východnom Slovensku pomaly v každej škole sú dvaja, traja učitelia, ktorí majú plný úväzok a učia akordeonistov. A čím ideme viac na západ, tým je tých žiakov, záujemcov aj učiteľov menej. Takže tento prvý ročník sme sa rozhodli spraviť tu, aby sme podporili lokálnych učiteľov, lokálne zúžky, aby naozaj tí žiaci mali možnosť vidieť, že čo sa s tým akordeonom dá. Prvého ročníka tejto súťaže sa zúčastnilo viac ako 100 umelcov. 70 bolo súťažiacich vo veku od 6 rokov až po dospelých, ktorí prišli z rôznych kútov Slovenska. Zvyšok tvorili pedagógovia a pozorovatelia, pre ktorých bol pripravený seminár. Tak na akordeóne môžeme hrať všetko, nejako napríklad na bubnoch, tam si všetko nezahráme, tu môžeme hrať aj moderné, aj ľudové, proste všetko. A mňa veľmi zaujal, akože sú tu aj klavesy, aj basy. Preto som si to vybrala. A nie je to ťažké? Nie, pre mňa nie. Výkony umelcov hodnotili dve odborné komisie, jednej z nich predsedal profesor z Budapeštianskej akadémie Franca Lista. Súťažiaci boli rozdelení do 8 kategórií. Pre nás je potešením, keď môžeme vidieť tieto malé deti, ako hrajú na akordeónoch, najmä teda v tejto dobe. Táto doba je počítačová doba a tieto deti si zvolili aj takúto aktivitu, takže toto veľmi oceňujeme. Veľmi sa nám páči, keď vkladajú do svojej hry svoje ja. Musím povedať, že som prekvapená úrovňou niektorých súťažiacich, pretože sú veľmi šikovní, veľmi vyspelí a myslím si, že veľmi dobrým smerom napreduje akordeón na Slovensku. Organizátori plánujú z tejto umeleckej prehliadky urobiť putovnú súťaž. O rok sa tak akordeonisti stretnú v inom kúte Slovenska. Martina Bešírová, Televízia Krém.